Milí priatelia, ako máte možnosť vidieť na kúpeľnom námestí v Trenčianskych Tepliciach, pribudol nový panel. Je to moderné smart riešenie. Ja som veľmi vďačná, že sme prijali takéto riešenie a že budú naši občania, rovnako ako aj návštevníci nášho kúpeľného mestečka, mať možnosť získavať informácie priamo v čase, kedy sa budú diať, respektíve predtým budú sa vedieť pripraviť. Bude informácia o všetkých prevádzkach, ktoré sú, ale aj tie, ktoré nemajú možnosť až takej prezentácie, ako by potrebovali. Takže toto je niečo moderné, čo v našom meste ešte nebolo a preto som veľmi vďačná, že sme aj my teda takéto riešenie prijali a aj dodávateľovi. Takže sme veľmi radi, že sme mohli pre mesto Trenčianske Teplice, konkrétne pre oblastnú organizáciu cestovného ruchu, dodať toto interaktívne zariadenie. Jedná sa o interaktívny dotykový obojstranný kiosk, ktorý obsahuje v podstate dve obrazovky, ktoré majú 65 palcov, majú vysokú svietivosť, 3000 nitov, čo je postačujúce na to, aby aj keď bude svietiť slnko, aby návštevníci túto obrazovku, alebo respektíve obsah na tejto obrazovke mohli vidieť. Obrazovka, ako som spomínal, je dotyková, to znamená, že momentálne tu máme navigačnú aplikáciu mesta Trenčianskej Teplice, kde sú rôzne miesta záujmové, ktoré si návštevník môže nájsť, či už cez prehľadávač, z klávesnicu, kde si nájde, zvolíme si najbližší napríklad hotel Krim. No a tu nám nájde ponuku, znamená, že základné údaje a takisto aj navigáciu, kadiaľ sa do toho hotela priamo dostaneme. Okrem toho bude na pozadí bežať aj aplikácia, kde sa dajú na diaľku cez internet priamo z kancelárie mestského úradu nahadzovať obsah o rôznych akciách, ktoré sa budú v meste konať. Takisto aj rôzne reklamy na rôzne kultúrne akcie, takisto aj nájomcov, ktorí v tomto meste majú svoje prevádzky a mnoho iných informácií, ktoré môže občan mesta alebo návštevník dostať alebo ktoré bude požadovať.